Môj lato. Hlavne správne zasunúť v elektrike robiť. Áno, tam to je, hneď tam to evokovalo aj mne, hneď. To znamená, že vy keď robíte to svoje povolanie, a keď sa to... O, dávaj pozor na to, ak sa budeš pýtať. No ja už sa bojím, fakt. No lebo fakt sa tu človek normálne, už bojí začal občas. Počiť. No, ja čo tie moje novinárky milované, čo sa ani nepodpíšu, čo tam zase napíšu? To znamená, že môžem to aj ja zasunúť? Hej, ale ano. Musíš takisto správne. Takže... Áno. Týka sa to napríklad aj Zdenky, že aj Zdenka, keby to a chcela Zdenka robiť, by musela správne ešte, zasunúť. Hej. Áno. Ja neviem, čo je na tom smiešné. Ani ja, však to je v poriadku. Takže ja by som mohol byť vašim klientom? Či by mohol byť zasúvač? To som sa tak nepýtal. Nie, dobre, že... Tak som sa nepýtal. Či by mohol byť vašim klientom, ale myslel si na to nie, isté. Nie, vôbec som tak nemyslel. Nerob zase. Či by mohol byť vašim klientom? Ja si myslím, že nemohol. Nie. Nie. Aha. Nemohol by byť. Však logicky. A čo, už je starý na to? No to, toto už nebolo smiešne, prosím. Nebolo ťa, no. To smiešne, ale veď musím vylúčiť tom, túto možnosť. My nemyslíme na to, na čo myslíme. Nie, novinárky, my myslíme nie. Na iné. Napriek tomu musíme vedieť, prečo ty by si to nemohol. To by aj mňa zaujímalo. Radi poslúžime, radi sa dobro opýtame. Zdenka. Anna Mária, vaša práca je službou? Nie. Nie. No už poďme zistiť teraz, priatelia, spoločne, prečo Maroš nemôže byť zasúvač. Či hadicu zasúva? A čože, si bola niekde na Hore Hroní, alebo na Orave? No že ja si to tak vylepšujem, tá Zdenka môže povedať, že či hadicu zasúva. Lebo stále hovoria tu po východňarsky. Preboha, kto tu tak rozpráva? A Zdenka môže povedať, že či hadicu zasúva. Ja keby som to povedal, tak to znie iné. Ja som mal takú otázku. Jedna pani sa ma pýtala, aby som sa ťa ja opýtal. Ježiš, čo zas? Či vieš, čo to je veckaj? Po východňarsky? Hej. No, tak záchod. Ale, no, nie. Je to tak. Veckaj? Teraz. Veckaj. Potom. Veckaj, potom áno. A veckaj, potom. Time after time je veckaj áno. After veckaj. Ja budem musel veckaj ísť do Maroša, alebo do mesta. Alebo tak, no. Budem musel ísť veckaj do mesta, hej? Veckaj. Aby ste vedeli, keď vám kto povie na východe, že veckaj nie je vecko, ale že potom. Chlapci, ale vy fakt nie ste z tejto krajiny. Čudoval by si sa, ale sme. Veckaj. No, ešte šťastie, že my dvaja z Bratislavy to vyvážujeme. Že my dve blondinky tam ste si tam spolu. Nie, baletky. Hlavne správne zasunúť. Ideme. Či je to medicína, alebo šport, alebo čo? Medicína má logiku, tam viac môže byť. Kanila, endoskopická hadica. Áno. Anna Mária. Také malé jamky, pozri. Krásne. Hej, jamky do líc vtísne ti úsmev. Pre deti. Hlavne, správne, hlavne správne zasunúť. Hlavne, správne, ale hlavne doma včas buď. Doma včas buď. Anna Mária. Lebo úsmev. Ne, Mišo, poď. Anna Mária.